Dlho očakávaná novinka, ktorá vyšla v januári 2024, je licencovaná replika českej pištole CZ510C vo forme airsoftovej zbrane dánskej značky ASG a k tomu máme mikro Red Dot. Pozrieme si, čo je obsahom balenia. Máme tu nejaký návod, ktorý nikto nikdy nebude pozerať ani nikdy študovať. Samotná zbraň je spracovaná, že luxusne. Aj som z nej už strieľal a vyzerá brutálne sa drží a neskutočne dobre sa s ňou manipuluje. Pozrieme sa, čo obsahuje balenie. V balení sa nachádzajú dva vymeniteľné chrbáty na pažbe a štandardný cieľnik. Ďalej tu máme náradie, ktoré nám slúži na CO bombičky do zásobníka a na spojenie Red Dotu so zbraňou. Na tejto zbrani je vynikajúce, že tu máme ďalšiu predprípravu na kolimátor. Na konci hlavne máme predprípravu na tracer alebo tlmič. Rozobranie tejto pištole je naozaj veľmi rýchle a jednoduché. Celková dĺžka je 195 mm, dĺžka hlavne je 99 mm, záver máme kovový a celková hmotnosť tejto zbrane je 730 gramov. A zbraň má aj nastaviteľnú funkciu hobab, ktorá sa nachádza dosť v takej časti, kde ja mám tenké prsty, takže dá sa to s tým točiť, ale človek, ktorý bude mať hrubšie prsty, tak ťažko. CZ510C je poháňaná bombičkou s obsahom 12 gramov CO2. Zásobník je spoločný pre bombičku a BBčka a má kapacitu 22 kusov. Keď sme skúšali energiu strely, tak sme namerali cca 1 joule pri 0,25 gramových BBčkách, čo je podľa mňa veľmi dobré. No a pri rýchlej montáži Red Dotu si zrekapitulujeme všetko o tejto zbrani, takže výrobcu máme ASG, je to vlastne na BBčka 6 mm, odporúčané BBčka na túto zbraň je 0,20 až 0,25 gramu, kapacita na zásobník máme 22 BBček, pravda, že ak som nespomenul, má to blowback. Energia strely máme teda nejaký ten 1 joule, princíp fungovania celej tejto zbrani je na CO2 bombičky, dĺžka je 195 mm, hmotnosť 730 gramov a má to pravda, že aj poistku. Tak a ako som hovoril na začiatku, tá zbraň je luxusná, veľmi dobre sa drží, veľmi dobre sa s ňou manipuluje a ešte lepšie vyzerá. A touto cestou by sme sa chceli poďakovať obchodu AFG, ktorí nám požičali túto dlho očakávanú novinku a mohli sme ju otestovať a hodnotíme ju za fakt veľmi vynikajúcu. Ďakujeme.